na všetkých dobre stará, má na všetkých ráda, sa na všetkých zajebať, dovolí nám močiť na podlahu dokonca. Tak sme ti mene celého ústredného výboru komunistickej strany Sovietskeho zväzu ako najteplejšieho sovietu. Vy chceli teda nejakým spôsobom poďakovať pri príležitosti tvojho veľkého výročia 60. rokov. To myslím, že zhruba akože vek do našej smrti je zhruba rovnaký. Ja som toho naozaj ruchu, teba je akože lepšia perspektíva, že budeš žiť dlhšie ako ja, no ale to je jedno. Ale starý musí umrieť. Nakoľko je Ľubo tunelár, hej, odoberá časopis Tunel, preto by ako všetci slovenskí tunelári mal tak aj zodpovedať. Okrem toho, že dnes už je súdruh inžinier veľký milionár, privatizuje Váhostav, razí tunely, okráda pracujúce matky s hlavnými deťmi, predáva ich na orgány, podporuje to LGBT hnutie, podporuje imigračnú politiku Európskej únie, za to dostáva granty na ojebávanie ďalších ľudí. No a keďže už je pán inžinier taký veľký tunelár, my sme toho názoru, že pán inžinier ako aj veľký podnikateľ 90 rokov a tak ďalej, by sa mal ako takýto tunelár aj správať. A každý veľkoburžoázny živel musí mať nutne v papuli, čo? Kožený doutník. No, naše finančné možnosti boli relatívne obmedzené a kožené teda nie sú. Ale ak teda, Ľubo, dovolíš, tak všetko najlepšie ešte raz. Díky. Ako to kurva bolo? Podám našu strechu, letí, počkaj. Holub síri, letí, razí prasko kondom, od tebe mám deti. Tak všetko dobré, od nás spoločne. Fajčenie vážne škodí vám a ostatným okolo vás. To je reklama vyjebaná buzeranská. Všetko najlepšie. Ja neviem, ďakuj. Kde to prospieva. Ďakujem. Tak, otvor to. Braňo. Ale sme sa spíli. Blahoželať nevieš? Blahoželám, Ľubo. Ďakujem, pane. Môžeš si to vykouriť. Vykouriť si to.